Stále hľadáme Ricarda. Rozhodne tu poriadna tma, nič nevidím. Musíme ísť doprava, dole. Doprava, tady to. Tam je Ricardo. Ricardo, a my si dáme jačej plameňomet. Keby si tu náhodou... Botelec celý pre nás. Dostaneme niečo? Nedostaneme. Hello. Ripley, you okay? Listen, Marlow's permissions are still logged to this terminal. If we had the coordinates for the torrents, we could align the transmitter dishes manually. Bypass Apollo completely. There's an observatory near the comms array, right? Yeah. You should be able to find the torrent coordinates using that. I'll get the door for you. Okay. Takže ešte máme šancu sa odtiaľ to dostať, ale stále by som to tu radšej vyhodil do vzduchu celé. Len kade máme ísť? Cez celé, na druhú stranu, doľava, hore. To mám radosť. A je to cez výťah? Nič, uvidíme. Vyvoláme výťah a... Kam sa dostaneme? To trvalo. Že sú tu není diery, odkiaľ by mohol vyliesť. Safe, tak. Ten tu ideálne. Fajn, zabereme si mapu. Pozrieme sa. Stále rovno. Rovno a doľava. Tu sú nejakí maníci. Možno keby sme ich opražili plameňometom trocha. Ops. YOLO! Vybavené. Čo mali u seba, ukáž. Ja som zrovna nadšený, že som ich musel postrieľať, ale nedali mi dvakrát na výber. Revolver, ten si nabijeme. Nemusím to vlastne vyhodiť do vzduchu, lebo stanica vlastne padá momentálne do toho plynového obra. Čo znamená, že bude rozdrtená silou gravitácie. To by sa malo postarať o každého votrelca. Dobre. Nejakého flákača. Pravdepodobne musíme ísť hore. Použiť sledovací systém, zistiť súradnice Torrens. OK. Pravdepodobne tunak. Čo? Thank you.
Asi som niečo spravil. To je ďalší. Vôbec nemám čo robím. Ja asi musím dostať ten kruh do toho druhého kruhu. Nejak takto? Jo. Haha. 35 A? 35 A? Čo A? Niekam sa vezieme. Okej, čo teraz? A? Takto. Troška hypnotické účinky to má. Ak? Nafili sme sa? 75B, 35A. Zadaj ručne súradnice do Torén. Zapamätáme si to? 75B a 35A? Alebo asi ne. No poďme zadať tie súradnice. Dúfam, že sa nám podarí naviesť tú loď správne. Predpokladám, že to bude niekde. Niekde tade to. Zadaj ručné súradnice. Fú, to je to... aha, tady to sem? Tunak? Čakať. Aha, tunak. Jo. Hodím do seba lekárničku. Dám si začiť plameňomet. Keby nejaká šejica po mne vybehla. Ale zdá sa, že sa ideme asi troška prevetrať von. Máme tu save, poď sem. Dobre. Vlezeme si do skafandru. Super. A teraz... Tady je to. No to som... sme vonku. Jaké zvuky. A musím si pohnúť, lebo za chvíľu začneme padať donútra. Hen tam už sú ohne, vidíte na tej veži. Sevastopol. Aha, tam sme boli, tam v tej časti. Wow. Husté. Bežať sa nedá, takže musíme to pekne odkráčať. Ale aspoň žiadnych alienov nevidím pobehovať po stenách. Super. Wow. OK. Narazí to do... Ne, len to letí ďalej. Ty brďo. Pravdepodobne hento je náš cieľ.
jednak smerom hore. Poď tak. Dish maintenance. Tu bude ešte... To je tam, kam máme ísť. Ďakujem terminálu. Bude si už niekde tam dole. Aha, pod tým. Tam je nejaká fialová farba na tom. Poriadna tma, mohlo by tu zapnúť svetlo. Nič absolútne nevidím. Zapnúť uvoľnenie svorek. Není ono. A? OK, ja si mám teraz toto pomačkať. Ne? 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 A tu sa ešte niečo robí. Okej, štartuje to. Wow. Cool, môžeme ísť tam? Asi ešte ne. Nie, toto môžeme urobiť. Teraz toto. Ešte tu bolo tretie. Super duper. A teraz myslím, že toto. Čo sa stalo? Natáčame satelitom. Predpokladám, že znamená asi, že je to dobré. OK. Čo teraz? Späť, dobre. Zdá sa mi to, alebo tu lieta viacej bordelu. Natočili sme satelit správnym smerom, ešte... asi aktivovať. Wow, táto hra vyzerá fantasticky, akože... Určite by sa zmestili ešte niekde pluginy, poligóny, ale ináč... efekty a grafika, eňo ňuňo. Teraz tu dole. Super. Ostáva nám prejsť hen ten kúsok. Nejak sa to tu divne kymáce a vrzá. Podozrivo až. Čo to bol za zvuk? A to je na takých kábloch. Asi tie vrzajú. To je už len kúsok. Wow, wow.
to vybuchuje. No, už jsem takmer doma, pome. Uf. Zmákli jsme to a teraz stačí iba vyliesť zo skafandra. Dáme hneď save na to. Super. Uložené a teraz hore a mali by sme zavolať konečne tú loď. Zdalo sa mi to, alebo som počul otrelca. To som nechcel plameňomet a cesta... Tá je to späť... Sem dozadu zase. Vyšplhať hore. Mám teraz niečo mačknúť, tunak? Ne? Nejsem na správnom mieste? Nejsem. Čiže zase dole. Dole, spiatočka. A teraz... Niekde tu vzadu. Niekde. Že by sme vyliezli z toho príliš skoro. Ach jo, bože, som trúba. Musíme ísť späť a zadať tie súradnice. Čo to píše? Before they breed, track and exterminate. Aha, čiže to není na votrelcov, to bolo na myši pôvodne. Ten tracker. To som si nevšimol. No, takže spiatočka. Ach jo. A že nás to pustilo, to je zaujímavé. Som myslel, že nás to nepustí, keď nebudeme hotoví. Takže ešte raz, mám ísť rovno na koniec a tam zadať súradnice, OK. Takže budeme si to musieť pekne odkráčať. Zvuky to vydáva strašidelné. Neviem, jak pevne je ten skafander, ale... Videl som na Discovery, ukazovali, jak narazil... Teda ne, jak narazil, ale stopy po narazení... čo to bolo? Kúsok farby odlepenej z, neviem čoho, či zo šatlu, alebo z čoho, a potom narazil do neho znova. A že jaký demiš to spravilo, a tu kúkam, že neviem, či to je voda toto, alebo...
Neviem, čo to je, čo to tu lieta. Len skafander musí byť brutál pevný. Moment, tak sme tu. Máme tu odtiaľ to niečo? Ne? Tak asi ešte vyššie. Prešlo podlahou. Možno tam ten terminál, počkať. Toto sme natočili, možno tu sa bude aj magnúť. No jasne, ja som trúba. Koľko to bolo? 75? Jaké boli tie súradnice? Ja som to zabudol! To bolo 35. Alebo nejak tak? Ne, na druhú stranu to nejde, čiže to jedine iba tá je to. Moment, 35A, tu je to, 35A. Takže predpokladám, že to musíme otočiť na 35. A 75 teraz. Aha, hore to ukazuje. Aha, dobre. Som myslel, že si budem musieť dať šprint. Zase späť, aby som to prečítal, ale 75 je tu. Tak. OK. Wow, čo sa deje? Tak ne. Že ma to neusmaží. Torrance, this is Ripley on the station. Are you reading me, Verlaine? Ripley, what the hell is going on over there? Bad things, Torrance. There's an alien organism here. It's deadly. We need urgent extraction. But what? There's no time to explain. Please, Verlaine. There's nowhere for us to dock, Ripley. The station's tearing free from its gravity. I've seen a towing platform below the space-like terminal, but the Torrance umbilical isn't built for it. You'll need to extend the tow platform clamp station side. Just get into position. Musíme nejak nájsť, ako Torrance pristáť. Kam máme ísť? Ježiš, na tú stranu. OK, čiže spiatočka. Dobre, teraz sa ide správnym smerom späť. Wow. Hej, to sú zásahy po mikrometeoroidoch. Keď niekto videl Stargate Atlantis, ak išli vo vesmíre, preskakovali z jednej zväži na druhu, tak vie, o čom hovorím. Bože, to vydáva zvuky. Dobre, finálna štreka. Nerúti sa na nás nič.
Sevastopol. Co to za zvuk? Dobře, zmákli jsme to. Kontaktovali jsme Torres a musíme se dostat odtiaľto ještě preč. Vylezeme zo skafandru. Super, a dáme si save.